Prehľad s nadhľadom je podcast ZVTV. Pripravuje ho politológ, profesor bez diplomu. Ľudia si neuvedomujú, ako ťažko sa hovorí pravda svetuplnému ľudí, ktorí nevedia, že žijú v klamstve. Vítam vás v 40. vydaní podcastu Politológa bez diplomu v čase, keď dúfam, že títo noví už diplomy mať budú. Poďme na prehľad toho najdôležitejšieho. Pondelok, prvý deň v týždni. Erdoğan uviedol, že mier na Blízkom východe je možný len v prípade nezávislosti Palestíny, pričom mal na mysli implementáciu rezolúcie OSN z roku 2012 o vytvorení nezávislého palestínskeho štátu v hraniciach z roku 1967. Turecký prezident tiež vyzval na okamžité ukončenie násilia v palestínsko-izraelskom konflikte. Ak sa doteraz rezolúcia OSN, ktorá je 13 rokov stará, nerealizovalo, koho je to vina? Snáď nie Palestíny. Prezidentka Slovenskej republiky Zuzana Čaputová verí, že Slovensku nehrozí povolebný pad a vládu sa podarí zostaviť. Čaputová pritom necháva otvorenú otázku, či sa vládnu väčšinu v parlamente podarí zložiť na základe súčasného poverenia, ktoré má líder strany Smer SD Robert Fico, alebo prípadne toho nasledujúceho, ktoré by dostal Michal Šimečka. Šéf progresívneho Slovenska, druhého najpreferovanejšieho subjektu po voľbách. Ak by predsa len nastala situácia, že sa vládu nepodarí zostaviť, je na parlamente, aby určil termín predčasných volieb. Verím ale, že takéto niečo nenastane, povedala hlava štátu v jednom rozhovoru, ale my jej asi neveríme. Spojené štáty skúmajú žiadosti o ďalšiu pomoc, ktoré dostali od Izraela, uviedol americký minister zahraničných vecí Antony Blinken. Washington má podľa ministra tiež správy o viacerých zabitých Američanoch i nezvestných občanoch USA, ktoré sa snaží overiť. Na jednej strane Náhorný Karabach, na druhej strane palestínsko-izraelský konflikt. Sa nám tie vojnové operácie dáko rozširujú. Znamená to, že... Toto bola básnicko-politologická otázka. Neformálny summit európskych lídrov v Španielsku nepriniesol novú dohodu o migrácii, pričom návrhy pre Brusel sú aspoň dočasne zablokované tvrdým postojom graničným kontrolám, ktorý presadzujú Maďarsko a Poľsko. Tak aspoň niekto. Takto to totiž funguje v reálnom politickom svete. To, čo sa páči Nemecku a Francúzsku, to je fajn. Ostatní sa dajme vypchať. Funguje to vďaka servilkom, akým sa javí aj prezidentka Slovenskej republiky. Bez sebaúcty a premyšľania, poďme rovno pod gilotínu. Arestovič, bývalý poradca kancelárie prezidenta, vyzval Ukrajinu, aby zmenila svoju stratégiu a prešla do ofenzívy alebo od ofenzívy k obrane na frontovej línii. Na ukrajinské pomery sú to nevídané rady a samozrejme netešia vojných tie povahy. Podľa jeho názoru by 30 až 40 nových brigád, ktoré by boli potrebné, nebolo čím vyzbrojiť. A aj keby nám Západ alebo Marťania začali masovo dodávať zbrane hneď teraz, trvalo by minimálne 9 mesiacov len vycvičiť tohto 500 000. Ruská federácia aj spojenci tých 9 mesiacov. Podľa neho za takýchto podmienok existujú pre Ukrajinu len dve reálne stratégie. Buď rokovania a prímerie, alebo dlhé pokračovanie vojny. Sedliacký rozum našepkáva sa vzdať. A čo keby začali na to konto ešte vyrábať hračky pre deti? Ešte výkrik z internetu. Čo ste to za ľudia? Odor, Radičová a ďalší. Odsúdiť máte tú poslednú vládu. Nie Smer tu vládol posledné 3 roky. Hanbím sa za vás. Útoroček, no a čo? Keď môže byť piatoček, tak zhrňme si to, čo doteraz na slovenskej politickej scéne sa udialo. Hlas je medzi lákadlami, keď PS mu ponúka premiérske kreslo, Saska, dokonca aj ministerstvo vnútra. Aké chrumkavé zrazu sú tieto strany, ktorým sa teda prisúdiť dá všeličo. Len nie empatia. A to všetko v čase, keď Smeru SNS-ka ponúka akúkoľvek aj tichú podporu. Však čo skoro uvidíme, zatiaľ mi to pripadá ako lákadlá z filmu Diablov advokát. Z Odorových návrhov na záchranu slovenskej ekonomiky sú PS v poho, ale Smer má s nimi problém. Zvýšenie DPH na 22%, zrušenie 13. dôchodkov, zrušenie sociálnych dávok a vlakov zadarmo, zrušenie úľav na naftu farmárom či zdanenie sladených nápojov, to nem dobré je pre Smer SSD. Napokon zažijeme v priamom prenose, akú cestu si vyberie víťaz. Stále sa nespomína, že tieto opatrenia treba kvôli neschopnému ministrovi financií predchádzajúcej vlády, že to Igor nezvládol, vieme, ale nepovieme. Finančník Haščák podal trestné oznámenie pre únik jeho údajných správ s Richardom Sulíkom. Tieto pred voľbami zverejnil cigánsky kráľ Igor. Oznámenie sa týka zneužitia právomoci orgánov činných v trestnom
konaní. Či to bola gorila tým, alebo iné zvieratka, je už úplne jedno, ale mohlo to podstatne ovplyvniť aj Sulíkové preferencie, aj Haščákovo meno. Nad tým, kde je tu morál, sa právnici, výborne platení právnici, už nezamýšľajú. A teraz ešte jeden zúfalý výkrik z internetu. Mňa nezaujíma Ukrajina, Izrael ani progres čvarga. Mňa zaujímajú ceny elektriny, nafty, plynu a všetky miliardy, čo ste nakradli. Veľké sklamanie nastalo okolo izraelskej tajnej služby Mossad. Tá si totiž nevšimla prípravy na mohutný útok Hamasu. Militanti údajne nepoužili ani počítače, ani telefóny, ale komunikovali cez špeciálne zabezpečené miestnosti. Izraelčania idú najprv bojovať a potom budú vyšetrovať, čo sa to tam vlastne stalo. Objektívne ma napadajú tieto možnosti. Napríklad v izraelskej tajnej službe bol nasadený zved Palestíny. Alebo konflikt vyprovokoval Izrael, aby mohol obsadiť konečne celé územie Palestíny. Alebo svoje polienko prihodili aj Rusi, aby odlákali určité množstvo vojenskej síly od Ukrajiny. Ale predovšetkým ma napadá, prečo sa ako o napadnutej krajine nehovorí o Palestíne, ktorej územie je okupované Izraelom prakticky už od druhej svetovej vojny. V tejto súvislosti spomínam na výrok z internetu. Média by mohli byť najväčšou mierovou silou na svete. Miesto toho sú vojnovou zbraňou. Napísala Amy Goodman, americká novinárka, ktorá vyštudovala Harvard a kedysi bola liberálka. Ale sa zmenila. Hlas sa rozhodol a ukončil špekulácie. Rokovať o zostavení vlády bude už len so Smerom a SNS. Nuž, nám neostáva nič iné, len si počkať na prerozdelenie rezortov a vyhlásenie novej vlády. Snáď ju pani prezidentka vymenuje. Mimoriadnu situáciu pre zemetrasenie vyhlásili v celom Prešovskom kraji. TASR o tom informovali z ministerstva vnútra. No comment, vlastne údajne zemetrasenie nastalo po víťazstve Smeru SSD vo voľbách, takže je isté, že už to začalo. Ale zlé jazyky, ako obvykle, hovoria, že je to trest zhora za to, že KDH odmietlo spoluprácu so Smerom. Putin sa prvýkrát vyjadril k vojne v Izraeli. Po Číne a Turecku sa vyslovil za vytvorenie palestínskeho štátu na základe rozhodnutia Bezpečnostnej rady OSN o vyriešení palestínsko-izraelského konfliktu. Situáciu označil za jasný príklad zlyhania politiky USA. Spojené štáty vyvíjali nátlak na obe strany palestínsko-izraelského konfliktu za každým bez toho, aby brali do úvahy základné záujmy palestínskeho ľudu. USA sa snažili monopolizovať riešenie na Blízkom východe, ale nestarali sa o hľadanie kompromisov priateľných pre obe strany, povedal ruský prezident. Streda, deň, keď dohoda je už na svete, ešte pre rozdelenie rezortov a show must go on. Ku tomuto som na internete našiel konštatovanie. Počúvajte. Slovensko prácne budovali ľudia v monterkách, zlikvidovali ho ľudia v drahých oblekoch. Streda je deň, keď strany Smer SSD, Hlas SD a SNS podpísali memorandum o porozumení. Vanda, pôvodne Hricová, sa začala rozkrikovať a komentovať, ale to je typické. Aspoň vieme, kto tu špičkuje napätie. Slovensko podporuje právo Izraela na sebaobranu, vyhlásil minister zahraničia Vlachovský. No a teraz nech ministerstvo dovysvetľuje svojmu neinformovanému ľudu, teda plátcom daní, ako sa v praxi realizuje právo na sebaobranu krajiny, ktorá okupuje vlastne palestínske územie v rozpore s rozhodnutím Bezpečnostnej rady OSN a v princípe treba vysvetliť, kto je tu vlastne ten agresor. Washington požiadal Brusel, aby zakročil proti čínskym výrobcom ocele výmenou za to, že sa vyhne opätovnému zavedeniu ciel na oceľ z Trumpovej éry. No toto je diktáti. Konečným termínom na odvrátenie tejto nevýhodnej situácie pre obe strany je koniec mesiaca. Americký prezident Joe Biela hlava privíta predsedničku Európskej komisie Ursulu von der Pfizerovú a predsedu Európskej rady Georgea Michaela 20. októbra, keď sa očakáva oznámenie dohody. Podmorský plynovod a telekomunikačný kábel medzi Fínskom a Estónskom boli možno poškodené úmyselne. Uviedla to fínska vláda. Už to asi začalo, milí spoluobčania. Učme sa šetriť plyn. Asi nebude. A ak bude, tak ho nezaplatíme. Bola vyhlásená mimoriadna situácia z dôvodu tranzitnej migrácie, a to v Bratislave a v Banskej Bystrici. Tomu sa ľudovo povie prísť s krížkom po funuse, ale robiť si prču zo Smeru na tlačovkách policajného riaditeľa, tomu sa hovorí robiť amatérskú zábavu na úrovni maturitného večierka.
Arménsky premiér Nikol Pašinian sa nezúčastní na samite, na ktorom sa očakáva účasť ruského prezidenta Vladimíra Putina. V útorok to uviedlo hostiteľské Kyrgyzsko v súvislosti s rastúcou roztržkou medzi Jerevanom a Moskvou. O Pašinianovi sa hovorí ako o veľkom kamarátovi Ameriky. Tak je jasné, ktorá bije. Napriek rečiam o znižovaní rizika sa Nemecko neodvrátilo od Číny. Dva roky po nástupe Scholza do vlády pokračoval dialog na vysokej úrovni s Pekingom a nemecké podniky stále dlhodobo investujú v Číne. Ak Scholz dúfa, že bude v roku 2025 znovu zvolený, potrebuje ekonomicky silné Nemecko a na to potrebuje Čínu. Ursula von der Pfizerová si ale ide svoje. Ale nepopierateľným faktom je, že Nemci toho majú v Číne i nainvestovaného veľa. Uvidíme. David Icke napísal pojednanie, co se skutečne deje v Izraeli. Dávam do pozornosti, nájdite si na internete a do ďalšieho vydania prehľadu s nadhľadom sa neprestanete čudákovať. Autorovo meno sa píše Icke s mekým i na začiatku. Na záver moja fikcia. Slovenské odbory ponúkajú týždenný pobyt v Tatrách za 70 eur. Je to bohužiaľ iba fikcia, ale pred vznikom kapitalistického Slovenska to bola skutočnosť. A to bola posledná poznámka dnešného vydania prehľadu s nadhľadom od politologa bez diplomu. Dnes som podpísal s manželkou memorandum, že buď si diplom urobím, alebo to už nebudem spomínať. Do počutia v nedeľu.